Nová éra. Éra techniky. Poď. Slov číslo 12. Ema Hodálová, Sofia Drevenáková. Slov 12. Ema Hodálová, Sofia Drevenáková. Cum să fur platina de această grenavă, de tibul, nu aby se vyrala, potom sa dá sa umiestniť. Netreba nič tam, keď je ľahký, som to zakladal. Dobre, si tam. No, na čo som ti platil a útočil? Na čo? Aj sa na stala. Držu na backhandu, do toho tam dámy, odpískať. Nie, tá sem si vyhrala do ruky. Tak do backhandu tam dáme, skratky sa do ktoré bude tam. Rozumala si? A nemusí ísť. Na čo ide? Aj do backhandu daj, to vyhral. Držu na backhandu. A vidíte, že skratkoval, že sa tam nie tej zakladne, aby neskratkoval. No, ty to dávaj pozor. A do konca. Viete, začne znova sa platiť. Na začiatok. No. Poď. Škoda. Dobre, škoda. Bravo. Netrebalo to. Pekne bolo, škoda. No. Poď. Neútoč. No. Tak, na stole odpíska tam. No. Výborne, poď. Dobre, dávaj. Poď. No. Poď. Dobrý servis. Servis do backhandu. Dobrý servis do backhandu. Dobre si chcel. Jedno, do backhandu, jedno servis. Pozor. No. To je ono, no vidím. Odvrátiť. Už odskakoval, musíme mať tam nahodu. Dávaj pozor. No. Dávaj pozor, keď odskakuje. Hraj. Poď. Škoda.
A ide, pozor dávaj. Chybu tu práve. No. Minula si mala výhľad, že viac, že nevie tu viac. No. Počkaj, čo tu na korende pekne. Čo dáva do korende, čo tu korende? No, tak vieš, čo tu dá korende. Uj, ty tu dáva. Dobre, daj pozor od začiatku tam. A ja vidím, že... Ajde, vedem týmka na nožkách. Lopta nohy. A nemusíš si nohy, že sa ľahký pád. Ajde, dobrá Sicala, poď. Nemusíš si nohy. No, rodni sa, čo som si to napovedal. No, daj pozor. Poď, Miriam. A poď, vedem. Servis dobrý, na nohy, lopta nohy. To je ono, nič viacej netreba. Pozor dávaj. Príjem, pozor. Poď, čaká ťa tam týmka, ten tým. To je ono. Kolo číslo 16. Zoja Žulková, Barbora Melisa Guasardo. Kolo 16. Zoja Žulková, Barbora Melisa Guasardo. Ajde, poď. Nevadí. Miriam. On sa uvoľní pri tom, keď to zatiahne. Bravo. Nevadí, dobre, pekne, poď. Trikrát to isté miesto si urobil. To je som odrostila. Poď. Poď. Pozor na ten. Ty keď ten backendový servis hrá, tak to hrozí, že to bude prudké, jo? Tak si odíde. Dobre. Meníte sa. Poď. Daj pozor, poď. Ajde. Ľahký backhand poťahni. Poď. Stále to ísť. Poď. Len sa tam zastav trošku. Teličkom, zatiahni len rukou, telom. Daj ešte, daj pozor. Kolo číslo 15. Filip Naď, Matúš Dráblik. Kolo 15. Filip Naď, Matúš Dráblik. Bomba, Cez ten foren, pasívne cez ten foren je hrať, viac. Keď pinkáš. Musí sa poprieť, to nevadí, poď. Poď, nič, ideme. No, krásne. Poď. Neboj sa toho. Pozor na servis. Teličkom. Kolo číslo 11. Stella Pirohár, Nela Kohútová. Pozor na ten nohy, Týmka. Pozor na ten nohy. 11. Stella Pirohár, Nela Kohútová. Poď.
Krásne, no vidíš. Ľahko potačil lopičku. Uvoľný a hráme. No, a ešte jednu. Poď. Dobre, ty muž. Bravo. Dobrý servis. To, čo je vadí, to je zahrať. Poď. Ona myslí, že tam je. Teraz tu do dávaj. Tam dávaj pozor. Môže pokazať. Čakáte tam. Tým servíce nemá problém, si tam dáš otočiť, ktorý si tam tú loptu. No. Do backhandu, ale vidíš, že už taký, že tam ona má problém, že si tam kľudem. A potom na tom terénu, nemusí tam nič silno dávať, len ľahko, len tak sa len vrátiť. Super, Maťko, daj, Maťko. Daj, ja tam hodím. Tam až, dozadu. Tam ale, tam. Dobre. Ja som ešte ani raz nevyčítal. Dobrý. Len nožky musia hrať, keď tam chcú hrať. Stôl číslo 9, Denis Večerek, Matúš Lopušan. Stôl 9, Denis Večerek, Matúš Lopušan. Stôl číslo 1, Jakub Škuta, Eduard Pati. Stôl 1, Jakub Škuta, Eduard Pati. Nohy hrajú, nestoj tam jak socha. Dobre. Stôl číslo 3, Kristian Píš, Adam Dorník. Stôl 3, Kristian Píš, Adam Dorník. Boj sa, hraj, máš nahraté, hraj, jednu, dve môžeš. Skúsi. Na nožkách, keď stojíme. A zase môžeš si dovoliť, ty muž. Uvoľni sa, môžeš si dovoliť, jeden. To má byť, když to šlo, no? Vrtnul si trošku, hej, Stôl číslo 13, Miriam Dregová, Dominika Deviatková. Stôl 13, Miriam Dregová, Dominika Deviatková. nepovedz, ak to ešte bude. Vidíme to zajtra. Či vôbec.
nevadí. A servis, budeš mať servis sústreď. Neponáhľaj, ale dovoliť si môžeš, ale s hlavou. Stôl číslo 8, Richard Rindoš, Dominik Hlošek. Stôl 8, Richard Rindoš, Dominik Hlošek. Bravo.